Čo sa ti stalo, pa? Je ti zle? Prečo by mi malo byť zle? Cítim sa výborne. Ale veci celá zelená. No a čo? Urobila som si zelený preliv. Ty si zošalela! Takto sa prece nemôžeš nikde ukázať. Si zelená ako žaba. Všetci ťa vysmejú. Myslíš? Ale medzi žabami je to najmodnejšia farba. Ako to vieš? Hovorila som s nimi. Hovorila? Hovorila. Počúvaj. Čo je to? Rapotanie. Rapotanie skokana zeleného. Samci lákajú k sebe samičky. Skokan zelený? Obojživelník žije vo vode aj na suchu. Chod sa pozrieť. Poboskaj ma. Čo? Poboskaj ma. Nie. To nie je skokan zelený, ale skokan bláznivý. Pristali sme medzi skokanmi bláznivými. Kvak. Upri na mňa zrak. Kvak. Kvak, že sa nehambíš, kvakuňa. Už zase niekoho obťažuješ? Kvak. Kvak, trhni si nohou. Nenevajte sa, prosím, je ešte mladá a skazená literatúrou. Kvak. Prostredie, v ktorom žijeme, je, ako sami vidíte, veľmi zaujímavé a tak láka mnoho návštevníkov. Po jednom školskom výlete tu zostala kniha. A v nej stálo, že keď mládenec poboská žabu, žaba sa premení v princeznu. No a tá kniha sa kvakunke stala osudnou. Veru osudnou. Vševed, je to pravda? No to s tou princeznou. Rozprávka pre ľudské mláďatá. Som princezná močiarou, skrytá do plata. Vraj najkrajšia z krásavíc, žaba zaklíčia. Niekto mi vzal krásnu ženskú tvár, stal sa zo mňa
Žaby naozaj prekonávajú zázračnú premenu. To by som chcel vidieť. Zárodky chrání hrubý rôslovitý obal. Samička skoka na zeleného, ich naklad je až 10 000. A z nich sa narodí 10 000 malých žabičiek? Niektoré zárodky zožerú ryby. Niekedy vyschne voda, alebo ju znečistí človek. A kedy sa už tie žabičky vyliahnú? Nevyliahnú sa žabičky, ale žubrienky. Doba od kladenia vajíčka do vyliahnutia 10 dní. Tak, už to bude čo chvíľa. Zabehnem po kvakunku, aby bola pritom kvak. Kvak! Vieš, pa, že som vlastne rád, že tu ten skoka nie je? A to už prečo? Vary, to nevidíš? Toto preca nemôžu byť jeho deti. Vôbec sa na ňo nepodobajú. On je skokan a tieto drobce nemajú ani nohy. Nohy im narastú. Aj keby. Pri skákaní by im tak či tak prekážal ten chvostík. Tá jeho kvakunka určite našla zalúbenie v dajakom rybom krásavcovi. Počúvam a hnevám sa, ale vysvetlím. Naše malé žubrienky sa naozaj podobajú na ryby. Dýchajú žiabrami, žijú výlučne pod vodou, lebo na vzduchu by zahynuli. Neskoršie im žiabre zakrnejú, chvostík sa stratí, narastú im nôžky a začínajú dýchať pľúcami. A musia výjsť z vody, pretože keby občas nevyplávali a nenadýchali sa vzduchu, zahynuli by. Páni, to je naozaj premena ako v rozprávke. A ako dlho to trvá, kým sa z tej rybičky, či vlastne žubrienky, stane žaba? Mák, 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 to nie je také jednoduché. Všetko záleží na vode. Keď je teplá, tak už v lete sú zo žubrienok žaby jedna radosť. Ale keď je studená, musia v nej prezimovať. Ale veď v zime musí byť voda. Brr, brr. Ako pre koho? Kvak! My, skokani, sme známi otužilci. Vieme sa prispôsobiť. A potom, pod ľadom je celkom fajn. Také 4 stupne Celzia nad nulou. A vtedy sa výborne spí. Kvak, kvak. Prosím ťa, pa, poďme preč. Ja sa trasiem zimou, len čo o tom počujem. Brrr, brrr. Máš pravdu. Toto nie je nič pre mačky. Veď ten žabiak jeden studený si ani nevšimol. Aká som bola krásne zelená. Hľadáme na zemi, hľadáme vás, nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme pípa a pí z mačacej planety, my sme tá posádka, čo prišla sem. My sme tá posádka, čo prišla sem.